Ľudia, vítam prešli ďalšiu videu. Teraz som stiahol takú parkour mapu. Neviem, od koho to je a uvidím. Dobre, tak ideme na parkour mapu. Mám kreatív? Uvidím, asi ho budem potrebovať, neviem. Takže, ahoj, prišiel som na parkour mapu Bad Jump. Táto mapa je určená na parkour a preto si iba zeskať. Všetko je sa dá preskákať, neboj sa. To chcem vidieť. Nejaké pošenie, ak si myslíš, že to urobíš bez nich, nemusíš. No, berem si jeden a zberiem si teda vajíčka. Sú vajíčka. Mana. To je najradšej, tam si počuť. Dnes? OK. OK, toto normálne vidím, ale mám slabý render. OK. Asi si budem robiť takto checkpointy. Čiže dokiaľu debil. Dokiaľu, že dvajíčka, bum. No, nech ide dokiaľu. Dobre, trefá. OK. Tam sa dej. OK. Vytrskala tam z kúly. Zajímavé, už ho vidím. Ťažké, ľahké. OK, ešte raz si to zdám. Chcete vidieť v PSK 34. Poklona za toto. To úspech. Tlý parkour. On fans. Fú. Ne. Ľahké. I do prdele, debil. OK, dosť ťažký parkour. Schválne je to tak spravené, ešte, že mám ten kreatív. Nebudem si hovoriť. Chodí ty do prdele. Si malý špunt, ale to je jedno. Do keľu. Títo slajmovia dám si asi... Keď jak to je, čakaj, no, nebudem dávať. Ty peaceful. Choďte pre slajmovia, konečne. OK. Tak nič. OK. Fú. Ako to seká. 24 FPS, nejak mi to kleslo a rôzne predložia asi k tomuto. Toto čo je za skok? To ide skočiť? Hovoril, že to ide všetko skočiť, tak asi to ide. No, tak skúsim. Koľko zalo ťažké. To skok som ešte v živote nevidel, OK. Ťažký. Dal som ho. OK. Shit. Prečo som nedržal shift? Čo je? Som to bol. Som dal strále, že som to bol. Si robíš prdel. Vieš čo? Ja na to môžem srať, kokos. Toto nebudem skákať. Toto sa to budem rageovať. Toto čo je za skoky? To jak, kokos. Dlho musela robiť, kokos. Ešte k tomu skúšať, či sa to dá skočiť. Neviem už. Shit. Ja som tam bol. Tam som už nebol, alebo som tu. Ne, taký istý skok, jak tá... Dobre, ja som napravil. OK, to čo? To čo je? Počkaj, to som videl a to poznám. OK. Čo to je? Speed. Viete čo? Čakajte, viete čo ma napadlo?
To bolo lepšie. OK. Ne. OK, tak na toto asi potrebujem survival. Ne, no to bez. Ne, štvorblokový skok, si robíš srandu. No s týmto mojim... To je aké dlhé. Toto keby... OK, toto má byť asi dole, to má byť 2 blokové, hej, to má byť 2 blokové. Beacon. Jak rýchlo som to preskákal, ani nezakúkal. Pozriem sa čakať, koľko to už skáčem. 6 minút a 20 sekúnd. To je málo na parkour mapu. Ináč, už som si vymazal toto, kde som si to stiahol, lebo som hľadal nejakú parkour mapu. A tuto som našiel Slovensko, čiže som našiel v amerických, ale počkaj, idem to takto dať. OK. Čo to portál do endu? Nebudem to nič. Choď do endu a zabiť dráka, tým končí mapa. Díky. OK. Čo tu má? Infinity Power a Play. OK. OK, dobre, tak OK, tak. OK, to kde som sa spávnal. Je toto. OK, ja musím ísť. To už je poničené? Že zabitý je drak? What? Už je tu aj koniec. Čože? Jej, on to prešiel. Kamera padla. Oh my god. Obsidiánoš. On zobral aj vajco. To je hajzel. Aha, super. Vyhral som Minecraft. A kde to mám? Tam dal set spawn. OK, tak. Dám si sem set spawn. OK. Tak, ďakujem, že pozreli toto video, nezabudnite oceniť lajkom. No, ak sa vám páčilo, nedajte dislajky. Ja vás mám rád. A spravíme na... Jak sa to robilo? Čakajte. No, to je jedno. Clear. Tak, a teraz idem spraviť takú vec. Určite ju poznáte. Tak. Odpalím mapu. Dobre, najprv tuto. Ne, ja neviem už. Idem sem.